externom, je to nejaký náznak, tak ako pani poslankyňa Igora Mikovej? Nečakala som, že si niekto túto symboliku všimne, ale je to tak, všimla som si, že aj poľské ženy, ktoré sú naozaj znepokojené sprísnením potratového zákona a sprísnením vlastne ich ženských práv v Poľsku, čoho v dôsledku zomrela nedávno aj dáma Izabela, tak nosia čiernu. A ja som si takisto dala čiernu, pretože mi to je veľmi ľúto, že vyhasol ľudský život kvôli tomu, že nepočúvame naozaj moderné štandardy medicíny a moderné postupy, ktoré nám ukazuje WHO a iné naozaj dôležité inštitúcie zdravotníctva. Vy ste dosť ostro kritizovali vlastne tú rozprávu. Ako vnímate aj tú dnešnú debatu aj o tom, že také tričko nepatrí do parlamentu a podobne, aj tie niektoré faktické poznámky, ktoré tam padli? Ja už len to, že sa bavíme o potratoch, o tak citlivej a bolestivej téme, ktorá sa dotýka mnohých žien, a to nehovoríme len o tých cenných potratoch, ale každá piata žena na Slovensku naozaj zažila spontánny potrat, čiže vytúžené bábätko stratila a my túto tému otvárame, politikárčime o nej. Je to pre mňa naozaj veľmi škaredé, necitlivé a nechutné a nerozumiem, prečo musíme túto tému, boľavú tému, každých 6 mesiacov otvárať a traumatizovať ňou ženy. Ja to považujem v rozpore s tým, o čo sa zjavne snažia navrhovatelia, hovoria o pomoci ženám. Toto nie je pomoc ženám, toto je trápenie pre ženy, ktoré my im v priamom prenose spôsobujeme. Zaujímavá poznámka vlastne, že do rozpravy alebo do faktických poznámok sa zapojila jedna jediná žena zo všetkých tých pánov, alebo väčšina pánov sedí vlastne aj priestore týchto pánov. Je to tak, priznám sa, že aj ja mám teraz poradie do rozpravy a mne sa tiež o tejto téme veľmi ťažko hovorí a nikdy sa mi nevystupuje ľahko, takže ženy sú zdržanlivejšie v tejto téme, pretože vedia, čo to je za bolesť, keď vidíte o svoje dieťa, vedia, čo to je za bolesť, keď je žena v tak bezvýchodiskovej situácii, kde sa rozhodne pre potrat, muži sa asi do toho nevedia takto cítiť a možno preto majú viac obavy o tom diskutovať. Priznám sa, toto je naozaj, máme čistú kožu, pre mňa úplne najťažšie rokovanie, ktoré vedieme o tejto téme. Ďakujem veľmi pekne. Pani Marcinková, ešte za mňa otázka. Stále sa ozývajú názory, že tento návrh zákona nie je ideologicky podfarbený. Súhlasíte? Nesúhlasím s tým. Ja tam nevidím nejakú úprimnú snahu na pomoc ženám, ja tam vidím snahu vytĺkať politické body u tej skupiny obyvateľstva, ktorá na túto tému počúva, preto sa to robí každých 6 mesiacov, preto sa to robí úplne cielene. A je mi to ľúto, že manipulujeme emócie ľudí týmto smerom. Ďakujem. Ďakujem.